Ahojte, vítam vás pri 5. pokračovaní série videí Medzi nebom a zemou. Dnes sa budeme znova rozprávať o energiách a preto vám odporúčam a poprosím vás, ak ste nevideli 4. časť, aby ste si ju pozreli predtým, ako začnete pozerať túto, lebo na seba navzujú. Sú tam informácie, ktoré sú dôležité preto, aby sme ďalej chápali a rozprávali o tom, o čom budeme rozprávať dnes. Takže rozprávali sme si o energiách a emóciách. Ja mám taký pocit, že ženy sú citlivejšie v zmysle, že cítia viacej emócií, viacej všetko prežívajú a preto toto konkrétne oslovuje viacej ženy. Ja sama mám mnoho mužských kamarátov, liečiteľov alebo tých, ktorí pracujú s energiami a tí proste necítia až tak veľa emócií, že by som povedala, že tí muži sú trošku nastavení inak. Možno nie všetci, len ja hovorím o mojej skúsenosti. Takisto chcem povedať, že je toto nesmierne dôležité, táto technika, čo som vám povedala v minulosti, pretože môžete ju aplikovať v podstate počas celého dňa, čokoľvek robíte. Postupne sa naučíte s tým pracovať s ľahkosťou a bude to pre vás temer automatické. Je napríklad, keď aj šoferujem počas dňa a ako je mi fajn, na nič zle nemyslím a zrazu príde nejaká spomienka alebo si pomyslím dopredu na niečo, že kde mám ísť a začnem cítiť z nejakého dôvodu strach alebo nejakú negatívnu emóciu týkajúcu sa minulosti a v podstate ani to nie je dôležité, že kde má tá emócia dôvod a počiatok. Dôležité je ju pretransformovať, keďže už je teraz vyevokovaná, keďže teraz nám o sebe dala vedieť. A keď tie emócie nie sú príliš veľké, alebo tá bolesť nie je príliš veľká, tak to ide pomerne rýchlo. A ako vravím, často aj keď šoferujem, tak len, ako som vravila, už len tá samotná pozornosť a to, že sa sústredíme na tú bolesť a že vlastne zídeme z tej našej mysle dole, tam, kdekoľvek v našom tele sa tie emócie odohrávajú a tam sústredíme tú našu pozornosť. To znamená, že tam prenesieme to naše svetlo a tie emócie, tie negatívne energie sa v tej chvíli začnú pretransformovávať, začnú sa rozplývať, rozpúšťať, ale samozrejme, že je dôležité veľmi hlboko dýchať a ja skoro niekedy mám až pocit, že dýcham presne do tej bolesti. Môžete si pomôcť aj, že nadýchnete svetlo a vydýchnete to, čo už ďalej nepotrebujete. Tieto dni sú nesmierne náročné, lebo toho 12. decembra sme, aspoň takto vidím ja, vstúpili do tej práčky, do tej žmýkačky, kde vlastne sme úplne naplno, najintenzívnejšie možno zo všetkých životov, ktoré sme kedy žili na tejto planéty. Až do toho 21.12., kedy vlastne príde ten veľký príval toho svetla, tých extrémne vysokých frekvencií, ktoré, ak chceme naplno prijať, musíme byť tak čistí, ako je to len možné. Čistý, v akom zmysle slova, očistený od všetkých tých nánosov energetických, emočných z minulosti, od všetkého toho, čo nie je pozitívne, čo nie je láska, čo nie je tá frekvencia, ktorá bude zostávať a ktorá bude prevládať na tejto planéte. Pretože tieto bolesti sa pýtajú von na svetlo, chcú byť pretransformované, pretože už nemôžu existovať v časoch, ktoré nás čakajú. Už v týchto časoch nemôžu existovať, preto hnev, strach, hanba, pocit viny, žiarlivosť, nenávisť, všetko to, čo nazývame negatívne, je v každom dni, ak to ešte v sebe máme, niekde možno aj ukryté, čo sme roky o tom ani netušili, je to cez rôzne situácie, možno cez niečo, čo čítame, čo počujeme, prinesené na povrch. My to cítime a je našou svetou povinnosťou na tom pracovať. Pretože na to sme tu. Aby sme postupne spracovali všetky negatívne energie a emócie. Aby sme postupne ich pochopili. A pretransformovanie týchto energií tým, že sa na to sústredíme, že to
rozpúšťame tým, že do tých bolestí, kdekoľvek už sú v našom tele, či v hlave, či v hrudi niekedy. Tak toto je tá najrýchlejšia cesta, podľa mňa. Napríklad je množstvo východných filozofií a náboženstiev. Stretla som sa s ľuďmi, aj s učiteľmi, aj som navštívila niekoľko seminárov, kedy hlavne ženy zase sa pýtali toho učiteľa, ako pretransformujem bolesť, čo si mám počať s tými emóciami, ktoré sú tak silné, že vlastne ma úplne ovládajú v niektorých chvíľach. A odpoveď mnohých učiteľov, ako vravím, z tých východných filozofií je medituj, alebo si hovor nejakú mantru hodinu denne ráno, alebo si predstav svetlo, choď do srdca, nemyslí na tom aj odstup. Áno, veľa ľudí povie, že musíš byť v tej úlohe pozorovateľa, musíš mať odstup od tých emócií, alebo vidieť sa ako na javisku, nebrať to tu všetko tak vážne. A áno, to je správny postoj, ale ja si myslím, že k tomu sa treba prepracovať, že tam sa nedá preskočiť. Lebo ľudia, ktorí preskočia, a stretla som ich veľmi veľa, čo praktizovali tieto východné filozofie a preskočili to narábať s tými emóciami, také ich poznávacie znamenie je, že sú vlastne smutní často, lebo majú toho strašne veľa potlačeného. A čo sa stane, že raz v živote, keď sa začnú otvárať, proste to z nich začne ísť ako lavína, vybuchnú ako sopka a potom zrazu sa stanú úplne niekým iným ako boli, lebo zrazu konečne, čo vlastne nie je negatívne, lebo vlastne to je ich proces, len netreba na to čakať tak dlho, treba to priebežne riešiť. Alebo potom sú ľudia, ktorí úžasne dokážu potlačiť všetky svoje emócie, pocity a energie a nepripustia si ich a potom sa to manifestuje neskôr ako nejaká choroba často. Väčšina chorôb je nespracovaných, je nespracovaná emócia, ktorá bola už v nás veľmi dlho a silno potlačená a to je aj veľa mentálnych, aj telesných chorôb na tom založených. O tom si budeme viacej hovoriť niekedy inokedy. Chcela by som trošku rozprávať dnes o strachu. Ako ja vidím strach. Strach by som rada rozdelila do 3 kategórií. Je to strach, ktorý je v nás, či už ešte raz z tých minulých životov alebo tohto života. Nemusíme to rozoberať a analyzovať, ako sa to stalo. Samozrejme, že niekedy, keď pracujeme s týmito energiami, tak nám automaticky príde nejaká scénka z detstva, nejaký príbeh z minulosti, možno z minulého vzťahu. A k tomu sa pridá ďalšia scénka z ďalšieho vzťahu, možno scénka s otcom a možno niečo z minulého života, alebo možno náš vzťah k Bohu. Proste treba nechať tomuto prirodzený proces a priestor a priebeh. Nech sa to deje samo, ako sa to má diať. Áno? Takže aj keď vypneme myšlienky na túto konkrétnu situáciu, že prečo cítim túto bolesť, prečo cítim tento strach, tak potom, pokiaľ to čistíme a začne nás niečo napadať, to znamená, že naše vyššie ja zrejme nám, alebo naši sprievodcovia nám dávajú, vidíš, toto, čo čistíš, má dočinenia s týmto, a potom to čistenie sa stane sériou mnohých udalostí a čistíme, možno začneme strachom, ale potom tam bude aj hnev, aj všetko a niekedy to môžu byť 4 hodiny čistenia. Takže sami to skúšajte, pracujte si s tým a uvidíte, že sa stanete majstrami práce s vašimi energiami. Takže ako vidím ja strach, to je ten náš strach, ktorý je dôležité si pretransformovať, pretože strach znamená, že sme sa niekedy zablokovali alebo rozhodli sme sa, toto je príliš náročné pre mňa, táto situácia a vždy, keď sa bude podobná situácia opakovať, ja budem cítiť strach. Takže zbytočne nás to brzdí, limituje, nabaľuje to na seba ďalšie podobné frekvencie a udalosti sa stále musia diať, aby nás upozorňovali na tento strach. Znova si opakujeme zbytočne tie isté udalosti, tie isté situácie. Takže strach je veľmi dôležité si v nás objaviť a
a nájsť všetky tie vetvičky, kvôli čomu ten strach je. Je to dlhá a náročná práca, ale ja si myslím, že v celej histórii Zeme nebol lepší čas a lepšia podpora celého vesmíru na prácu s energiami, ako je teraz. Pretože teraz, ja to sama vidím, ako náročné bolo si na niečo prísť pred takými 2 rokmi a ako rýchlo sa to deje teraz. Ako v každom dni máme presne od našich sprievodcov alebo od našho vyššieho ja dané to, na čom by sme mali pracovať. A niekedy je to veľmi náročné, ale máme toho presne toľko, čo dokážeme zvládnuť, aj keď je to náročné. Takže ja odporúčam v týchto dňoch byť veľmi silno v sebe, a aj keď samozrejme možno sme rodičia a chodíme do práce, treba variť, prať, venovať sa deťom, rodine, ale neustále, keď môžeme byť v sebe a seba pozorovať sa, čo cítim, ako toto na mňa zapôsobilo, ako na mňa zapôsobilo to, čo ten človek povedal, prečo ma to tak ublížilo a spracovať si to neustále pracovať, lebo toto je excelentná príležitosť na to urobiť čo najviac práce v čo najkratšom čase. Takže prvý strach je ten náš. Druhý strach, aby som povedala, že je GPS, sa povie po anglicky, náš navigačný systém. To je ten strach, ktorý je vlastne ako keby naša intuícia. Áno, že cítim, že tam by som nemala ísť, alebo s tým človekom sa necítim dobre, alebo keď sa nevieme rozhodnúť, keď máme 2 možnosti, skúsime si predstaviť prvú možnosť a cítime, ako on, dobre, takže vyberiem si túto možnosť a predstavíme si, že už to robíme, ako sa cítime tam v tom priestore a čase, kde sa to môže odohrávať a možno, že cítime, že sa nám rozžiari srdiečko a predstavíme si tú druhú možnosť a znova si zajdeme do budúcnosti, ako by to bolo, keby som tam bola, keby som to robila a možno cítime strach. Takže v tomto prípade je vlastne ten strach taký navigačný systém a upozorní nás, tam nechoď, možno, že cítite, nejdem tou cestou, idem odbočiť touto cestou. Áno? Takže to je podľa mňa tá druhá forma strachu. A tretí strach je strach, ktorý príjmame od druhých. Je veľmi dôležité na našej spirituálnej vývojovej ceste sa naučiť, ako nepríjmať energie od druhých. Veľmi veľa spirituálnych ľudí, pracovníkov svetla má ten problém, že už od detstva sú vlastne takou špongiou, ktorá nasáva do seba energie všetkých druhých. Ja osobne som mala tiež ten problém. Stále sa to učím, aj keď som oveľa silnejšia, to sa ani nedá porovnať s tým, ako keď som možno pred 10 rokmi všetko do seba nasakovala a potom som mala v sebe energetický chaos a nevedela som, čo sa deje. Je veľmi dôležité sa naučiť, ako si ochraňovať našu auru. Aura to je také vlastne to energetické vajíčko okolo nás, ktoré je také dlhé, ako keď si predstavíte celú dĺžku vašej ruky a je okolo nás, okolo nášho tela, aj hore, dole, vpredu, vzadu, všade. To je vlastne naša aura. A je dôležité si tú auru vždycky upraviť do tejto veľkosti, hlavne keď ráno vstaneme, lebo často sme cestovali kade-tade, takže tá aura je veľmi rozšírená, takže treba priniesť nás, tie naše časti späť každé ráno. Alebo keď sa bojíme, tak je tá aura stiahnutá, takže treba vždycky si tak len predstaviť, že je vlastne, že má tú správnu veľkosť. A potom by som chcela ukázať jednu vec, ktorá má súvislosť napríklad aj s tým, čo sa udialo v sobotu 15. decembra na východnom pobreží v Amerike, pretože vtedy sa veľmi zvýšila vibrácia strachu na Zemi a keďže sme pracovníci svetla a učíme sa pracovať s energiami, tak vám presne ukážem, čo nerobiť. Nerobiť toto. Keď vidíte, že sa niečo takéto stalo, tak príjmať do seba energiu strachu je urobiť toto. Bože, čo sa stalo? Úplne vidíte, cez váš solar plexus ten strach do vás vôjde a veľmi vás ovplyvní. A urobíte presne to, čo temnota vlastne chcela týmto všetkým docieliť. Takže treba posielať lásku a svetlo tej situácii, tým ľuďom, všetkým zúčastneným, lebo iba tak môžeme tento svet urobiť krajším miestom. Pokračovanie na budúce. Ďakujem za sledovanie. Ahojte.